Keď sa dajú dokopy. Aká je tvoja obľúbená sexuálna poloha? Mám pocit, že spredu. Pozri sa na seba. A tvoja obľúbená poloha? Nebuď nechutný. Nemôže to dopadnúť dobre. Charlize Theron. Mám veľký problém. A Seth Rogen v romantickej kinopremiére. Vieš čo, urobíme to presne tak, ako to chceš ty a až potom ma otočíš a pleskneš po zadku a trochu ma pridusíš. Flarsky zrážka s láskou. V nedeľu o 20:35 na Jojke.